tak a na záver zásah, pri ktorom naši kolegovia Boban a Kovač zaistili kontraband v hodnote 20 000 eur, ktorý bol krytý samozrejme aj z ukrajinskej strany hraničnou jednotkou. Má niekto otázky? Ja by som sa chcel opýtať, že Larisa, a ktoré z týchto spomínaných činností konkrétne vykonávaš ty? Tak nerozumiem. Vykonávam všetky úkony, ktoré dostanem príkazom od svojho nadriadeného. Kontroly, zatknutia. Ja, takže si aj pri tých zatknutiach, hej? A tam konkrétne ako pomáhaš, že spisuješ zapisy? Alebo hádžeš do zločincov stoličky? Správajte sa k seržantke slušne a z úcto, vy ste nevideli film? Na zapisnicu nemám čas pri zatýkaní. A stoličky nerastú v lese. Ale nie, prepáčte, náčelnička, my sme pokojní, my sa len pýtame, že či by Larisa vedela, keď už má taký špeciálny výcvik, či by vedela sama v lese zatknúť takého statného pašeráka. Poď, Heu. Prosím? Poď sem. Nenechajte sa vyprovokovať, seržantka. Nechajte, prosím vás, ano? No poď sem, bojíš sa? To je názornú ukážku? Tak choď, choď, veď si trikrát väčšie než ona. Prestaňte. Moja technika je skvelá na každú váhovú kategóriu. Tak poď sem, poďme napadnúť. O, mám ťa napadnúť. Mám ju napadnúť? Mám ju napadnúť? Ríšo, napadnúť. Ale potom nefňukaj, dobre? To je Krišo. Haló? Haló? Otvorte nás! Haló, haló, sme tu zamknutí! Čo sa tam stalo? Jo, čo sa tam stalo? Čo sa stalo tu?